Nachádzame sa na 2-kilometrovej pláži Bečici, ktorá je perlou Budvanskej riviery. Nájdete tu ležadlá, vybavenie na šport, jedlo za veľmi dobré ceny. Teplota mora 24, no mohla by byť lepšia. Za mňa určite. A celkom dosť plnka je tu, no taká klasická pláž. Celkovo ceny jedla v Čiernej Hore nie sú zlé, za nejakých 30 eur sa viete najesť. Štvorčlenná rodina úplne v pohode. Ubytovanie v tzv. Čiernohorskej Ibize je na európske pomery naozaj lacné. Za necelých 70 eur viete mať takýto krásny apartmán pre celú rodinu. Akurát problém je s parkovaním a apartmán bez vlastného parkovacieho miesta určite neberte. Myslel som si, že v Kotore je to s autobusmi tragédia, ale v Budve je to ešte väčšia. Toto je tretí autobus, 2 nám odišli, pretože boli úplne plné. A toto je tretí a neviem, či sa do neho dostaneme. Vyzerá to dosť beznádejne. No, babi, čakáme na 4. alebo ideme pešo. Takže nemošli sme ani do 3. Čo robíme ďalej? No skús. Ach jaj, čakáme na 4. autobus. Ak už nevojdeme ani do toho, tak ideme pešo. Nemá to zmysel. Hlavne, že lístky sme si kúpili na autobusovej zastávke od chlapca, ktorý nám ich predal. To sme nestučili ešte, jak to tu funguje, jak to tu je plné. Musíš teraz ísť ako vodca svorky. Napred. Teraz sa dreb, rodina je prvorada. Dobre, idem na to. Ruky, nohy, lakte široké. Babi dali pokyn. Idem sa riť. 4. autobus je tu, pokyn znel jasne. Nie je čas lámať si hlavu, kto je kto. Neboj, od máme. 30 stupňov, klíma nehrozí, všade zápchy. Pešo už by sme tam boli asi 2-krát, ale tak za ten zážitok to stojí, nemiláčik? No, ďakujem pekne. Historické centrum Budvy, sláva, sme tu po hodine, trmacaní sa autobusmi. Inak je to 3 km od nášho ubytka, čiže dávno by sme tu boli aj pešo. Celkom sympatické mestečko, maličké, spleť uličiek, reštaurácií a obchodíkov. Taká klasika. Čo si ideš kúpiť, Lidu? Vajce. Sme v Citadele a ideme sa pozrieť do knižnice. Ale čítať knihy, babi, nie tu len tak sedieť. A najlepšie v azbuke. Ide sa na to. Toto je to super muzeum.
Samé lode. V tejto citadele za mnou, priamo tam, na tej bašte, je najkrajšia, najštílovejšia reštika, akú som kedy videl. Fakt, že pecka. Ak tu prídete, choďte sa tam nájsť. Neviem síce koľko zaplatíte, ale tá atmosféra a výhľad neskutočný. Ešte promenáda v Budve. Ľudí je tu strašne veľa, ale aj psov. Ale čo mňa zaráža, tak sme tu zatiaľ jediní Slováci, iných som tu nestretol a na 95% všetko sú iba domáci, maximálne ešte nejakí Srbi, ale čo sa týka západnej Európy alebo čo sa týka iných turistov, tak naozaj výnimočne tu stretneme niekoho okrem domácich. Asi tak 400 metrový podchod ako z hororu. Kedy boli tvoji rodičia na teba najviac hrdí? Na našej dovolenke nesmú tradične chýbať ani spoločenské hry. Však Lilo. Áno. Čo najradšej hráš? Ja? Asi mám rada šach, ale aj také karty, ken, alebo tak klasické človeče napríklad. No dobre, teraz sme na spoločenskej terapii, tak poďme sa terapeutovať ďalej. Ako najväčší problém Čiernej Hory, najmä miest ako Budva alebo Kotor, vnímam nedostatok parkovacích miest. My sme zaparkovali v takomto kempe. Pani sa nad nami zmilovala a na 5 eur na deň bola ochotná a súhlasila, aby sme si tu nechali auto. Preto ak vám môžem poradiť, neberte si apartmán bez parkovacieho miesta. Cesty v Čiernej Hore vyzerajú aj takto. Pri ceste sa pasú koníky. Takto vyzerá černohorský vidiek, dedinka Útrg. Skadiarské jazero v pozadí. Ide sa na loď v Skadiarskom jazere na výlet. Vidíme, čo to bude. Dávajte si pozor na podvodníkov, lebo chlapík na začiatku, že nám robí super cenu za 100 eur. Pozor na to, hej, nakoniec máme úplne od iného a za 50 eur. A ešte nás aj klamal, že to je jeho parkovisko, čo nebola pravda. Takže zbytočne robí len zlé meno tejto krajine. Hello. Hello, how are you? Thanks, fine. Vyzerá to, že tu budeme mať iba my na tej lodičke. Vidíme. Vyhľadli sme, prvé sa najeme na loďke. V cene by sme mali mať aj nejaké drinky chladené. Skadiarské jazero je najväčšie jazero na Balkáne, leží na hranici Čiernej hory a Albánska, asi 2/3 sú práve v Čiernej hore a je prepojený s Jadranským morom riekou Bojana. V zime má oveľa väčšiu hladinu ako v lete, po dažďoch je až o 30% väčšie.
Je to ornitologická rezervácia a je súčasťou národného parku. Žijú tu pelikány, volavky, kormorány a ďalšie vtáky. Kúpanie v Skadiarskom jazere, rovnosť člna. Aká je? Mokrá. Hotter than sea. Yeah, it is. Teplejšie ako more, 30 stupňov, krásnych. Čau. Jak sa vám páčilo kúpanie? Dobre, super to bolo. Aj keď mala voda 30 stupňov, tak to bolo osvieženie, pretože vonku je asi 40. Nie, že asi, ale určite, Lili. Teplomer nám ukazoval dokonca 41. Pocit, že hore od auta, od cesty hlavnej, dole k Svätému Štefánu na pláž, je to tak asi 850 schodov. Ale asi len môj pocit, ale je ich fakt hodne. Ostrov Svätý Štefán bol pôvodne rybárskou osadou, ktorú založili už v 15. storočí. A dneska je z rybárskej osady luxusný hotelový komplex, v podstate verejnosti neprístupný. Prichádzajú sem celebrity ako Sophia Loren, Claudia Schiffer, ja neviem, Novak Djokovic a tak ďalej. Ostrov má dve pláže, jedna je verejná, západná pláž a východná pláž je súkromná, luxusná. Je to jedno z najviac fotografovanejších miest v Čiernej Hore. Konečne na pláži malé kamienky. Pravdu povediac, už som mal dosť toho piesku, ktorý je na plážach v okolí Budvy. Za mňa okolie Svätého Štefána najkrajšie miesta v Čiernej Hore. Ak by som sa sem vrátil, tak ubytoval by som sa niekde tu. Cez Kotorský záliv ideme na trajekte. Je to tu ako po masle, je to malá vzdialenosť. Možno nejakých 300-400, možno 500 metrov maximálne sa prevezieme na druhú stranu, inak by sme to museli obchádzať, čo by bola minimálne hodina. To ste si mysleli, že na trajekte nepôjdete, že? No. Ale niekoľkoročnú tradíciu nemôžeme porušiť. Nie? Bábi. Keď sa budete vrácať z Čiernej Hory na Slovensko, tak nechoďte cez Chorvátsko, pretože je to dlhšia cesta a vlečieme sa celkom. Ak by ste však išli, tak sa zastavte pred Zagrebom, za 20 eur sa viete dobre najesť na benzínke, nejakých 30 km pred Zagrebom. Určite je výhodnejšie ísť cez Srbsko, cesta je kratšia aj rýchlejšia.